V tomto videu sa zoznámime s možnosťami užívateľského prostredia Mergáda. Na hlavnej strane Mergáda sa zobrazuje prehľad e-shopov a ich exportov. V hornom rohu sú informácie týkajúce sa užívateľa. Prehľad faktúr, dôležité správy z aplikácie a informácie o užívateľovi. Nájdeme tu tiež tlačítko pre vytvorenie nového exportu. Na ľavej strane je menu, ktoré sa líši podľa toho, či sa nachádzame na úrovni užívateľa, e-shopu alebo exportu. Vždy tam nájdete rýchlu možnosť prejsť do iného exportu. Najskôr prejdeme do e-shopu. Na tejto stránke vidíme prehľad exportov a základné analytické metriky. V ľavom menu môžeme nastaviť oprávnenie užívateľov. Ďalšou položkou v tomto menu je prehľad spustených aplikácií, ktoré rozširujú funkcie Mergáda. Ponuku aplikácií nájdeme v Mergado Store. Pod odkazom faktúra nájdeme vyúčtovanie služieb a doklady k stiahnutiu. Poslednou položkou v menu je nastavenie e-shopu. Vrátime sa späť na prehľad exportov e-shopu. Teraz sa pozrieme na prostredie exportu. Tu zvolíme napríklad export pre Heureku. Tým sa dostaneme na jeho hlavnú stranu. V hornej časti sa nachádzajú widgety aplikácií. Uprostred nájdeme informácie o feede, a úplne dole sú adresy vstupného a výstupného feedu. V ľavom menu prejdeme na stránku produkty. Tu máme prehľad produktov, naľavo zo vstupného feedu a napravo výstupné dáta. Môžeme ich filtrovať na základe rôznych podmienok. A takto vyfiltrované produkty si môžeme uložiť ako tzv. Výbery. Na výbery potom môžeme aplikovať pravidlá a tým napríklad hromadne upravovať hodnoty elementov. Prejdeme na stránku pravidlá. Pravidlá v Mergáde používame k úprave dát vo feede. Na stránke elementy nájdeme všetky elementy, ktoré obsahuje vstupný a výstupný feed. Kliknutím na názov elementu zobrazíme jeho hodnoty pri všetkých produktoch. Premenné môžeme využiť k pokročilej optimalizácii feedu. V menu analytika nájdeme pokročilé štatistiky tohto exportu. Na stránke História sa nachádza zoznam zmien vykonaných užívateľmi v Mergáde a prehľad akcií, ktoré vykonáva samo Mergado. Poslednou položkou v menu je nastavenie exportu. Kliknutím na logo v ľavom hornom rohu prejdeme na prehľad e-shopov a exportov.